dnes tu máme MDŽ. Dostal som aj kvetinku, pravda, že takže prajem všetkým ženám prajem veselý sviatok. No ale my sme tu v nákupnom centre s Honzikom Zelenkom, našim hostom, pravda, že? A máme na ňu zo pár otázok, keďže bol na Slovensku, čiže Honzik, ako sa ti tu páčilo? Veľa sa mi tu páčilo, také príjemne, ľudia sú také tolerantné, že ako ja som tu pobíhal s takou kabelkou a proste zmalovaný ako cácorka a nikto nič, také príjemné pre mňa, takže pravda, že proste príjemné a ja som možná ešte prijedem. Honziku, a v čom sú tu tí ľudia odlišní od Prahy? Čo vy v Prahe nemáte? Také krásne kľúčiky, aké tu sú, také plné sex appeal, také ty testosteronové svalnaté chlapy. To my tam nemáme, my sme takové spíš holčičí v Prahe. Chystáš sa ešte navštíviť nejaké slovenské mestá? Slovenská nie teraz, ale pojedem teďka do Vídne, potom na Mnichov, Frankfurt, Paríž a potom aj do Londýna, takže to bude úplne luxusná cesta, takže... Ale vrátim sa. Honziku, želám ti veselý sviatok MDŽ, prajem ti Ďakujem, ale nič si mi nekúpil. Prajem ti veľa šťastia, veľa úspechov, videí o potrestaní. Hádam ťa niekto raz zviaže a potrestá. To sa stalo tady v Bratislave. A pekné dni. Ďakujem. Ale ja sa vrátim a tebe také želám, aby si sa mal dobre. A pridej si ma na Facebooku nebo na forboys.cz a páčko a čauko kakauko, vám také. Tady prostě tak príjemní ľudia, ja som nič nedostal, akorát krámy, ty handra lacná. Chceš. Urazilo ma, že som nedostal také krásnu rúžu MDŽ. Pretože ja som taká krásna dievča. No tak pýtaj sa.